Tohtoročnému memoriálu Karola Šedivého, plochej drahé aut, ako poslednému podujatiu v tomto roku na Žarnovickom obále, počasie v nedeľu neprijalo. V podstate sme uskutočnili druhý ročník memoriálu Karola Šedivého za účasti 50 jazdcov a v 5 kategóriách. Tento rok sme pripravili kategóriu viac, bola to kategória Bugini. Oproti minulému ročníku zaznamenal memoriál aj malú zmenu. Akurát sme podali štart trošku oproti štartu pôvodnému o 30 metrov dozadu, aby tí pretekári, ktorí sa rozbiehajú do prvej zákruty, nemali nejaké kolízie. Aj keď diváci očakávali na dráhe niekoľkonásobného víťaza autoslajdových pretekov Jozefa Cimmermana, ani v tomto ročníku na štart nenastúpil. Tak ja som sa nezúčastnil ani minulý rok a tento rok máme rozobraté auto, takže aj kvôli tomu. Mrzí vás to? A tak ako vždy, jasne, vždy, keď vidím jazdy, tak ma to láka, ale tak nenarobíme nič, no tak na autoslajde určite. Diváci videli mnoho krásnych a napínavých situácií. V druhej rozjazde, napríklad v najsilnejšej divízii nad 2000 cm kubických, sa hneď na štarte pokazila Martinovi Arganovi jeho Alfa Romeo. Keďže športový komisár nepristavil preteky, niekoľko kôl Alfa stála v strede dráhy. Cieľové zápolenie zostávajúcich Mira Pospíchala a Jan Šeba spôsobila v predposlednom kole nehodu, tak, že Janova Toyota Corolla zostala nepojazdná. Nakoniec sa ale aj Martin Argan aj Miro Pospíchal stretli vo finále, kde Miro skončil na prvom, Martin na druhom a Miroslav Habrún na treťom mieste. Na začiatku to bolo horšie, ale tak dopadlo to najlepšie, jak sa dalo. No. Tak hlavne teraz treba jazdiť s rozumom, že? Takže vyšlo to. Čo hovoríte na počasie? Aj to patrí k závodom. Raz je pekne a raz je blato, jazdí sa pomaly, raz sa jazdí rýchlo. To si nevybereme. Tesne pred finálovými jazdami sa tak veľmi rozpršalo, že organizátori museli na niekoľko minút prerušiť preteky. Odvtedy sa jazdilo už len na blate a memoriál dostal iný rozmer. Mnohokrát nebolo v cieli ani jasné, v akom poradí prešli autá cieľovou páskou. No každopádne v divízii 4x2 do 1600 cm kubických sa na stupeň víťazov postavil Karel Vogel. V divízii 4x2 do 2000 cm kubických si prvenstvo obhájil minuloročný víťaz Karol Šedivý. V novej kategórii Bugín bol najlepší Dušan Králik, no a v kategórii juniorov sa na stupne víťazov postavili dve dievčatá, Lucia Kasalová a Sofia Lukáčiková, ktorá túto kategóriu aj vyhrala. Doviedol ma k tomu vlastne tatino. Sme sa boli pozrieť na preteky a zalúbila som sa do toho a rozhodla som sa, že to chcem skúsiť. Je to spokojenosť na to, jak sa nám nejak nedařilo a na to, jak ten začátek vypadal, tak super. A ako súperi? Súperi byli dobrí, ale dneska nám to vyšlo a štěstí stálo pri nás, výjimečne, po dlhé době. Nemôžem povedať, že so sebou som spokojný, ale tak ako šťastie nám prijalo celý deň, podarilo sa nám vyhrať všetky rozjazdy aj finále, takže celkovo som maximálne spokojný. Pôvodne malo ešte nasledovať superfinále dvoch najlepších pretekárov z každej divízie, no pre zlé počasie a hlavne už pre katastrofálnu dráhu sa ho organizátori rozhodli zrušiť.